Ja vás vítam na mojom dnešnom živom vysielaní a dnes si ukážeme, ako môžeme v Canve vytvoriť takéto 3D obrazy. Pripravila som si ich na ukážku niekoľko. Môže to vyzerať aj takto napríklad, alebo takto. Môžete to vyskúšať aj s vašimi produktami napríklad urobiť. A ideme sa pozrieť, ako na to. V Canve si otvoríme v sociálnych médiách formát na šírku, čiže budem otvárať príspevok na Facebook a otvorím si tento 940x788 pixelov. Dostanem sa do editora a v tomto editore si teraz vyberiem fotografiu základnú, z ktorej budem chcieť robiť ten 3D obraz. Čiže pôjdem do prvkov a teraz som sa rozhodla, že urobím taký obraz napríklad s labuťami. Takže budem vyhľadávať nejaké labuťky. Môžem vyhľadávať v grafike, ale tentokrát možno lepšie vo fotkách. A napríklad tento obrázok by sa mi celkom páčil. Pre tento prípad používam obrázok s pozadím. Nebudem používať tie vyrezané obrázky, takéto, ale budem používať tie s pozadím. Tento obrázok budem potrebovať viackrát, takže budem si ho kopírovať, ale zatiaľ si ho dám nabok. Alebo môžem ho nechať na ploche a pridám ďalšiu stránku. Bude sa mi to lepšie robiť. A pripravím si podklad pre ten môj 3D obraz. Pôjdem do prvkov, vymažem tie labuťky, lebo nebudem teraz vyhľadávať, ale v prvkoch pôjdem do rámov. Vidíte, tu máte rôzne rámiky, ktoré by ste mohli použiť, ale mne úplne postačí tento základný tvar, tento štvorec, z ktorého ja si urobím taký obdĺžniček. Nastavím si ho a urobím klávesou Ctrl+D duplikát. Už mám druhý a Ctrl+D pridáme tretí. Trošku si to poposúvam, aby ten 3D obraz som mala celý na ploche a chcem, aby tie medzery medzi tými jednotlivými mojimi prvkami boli rovnaké. Keď na to kliknete a posuniete tým prvkom, tak tam potom vidíte také farebné čiary, takže teraz viem, že to mám presne rovnako. A teraz použijem tú moju fotografiu, zoberiem ju, natiahnem si ju do nejakej veľkosti, ktorú budem chcieť používať. Dajme tomu takto. Upravím si ju klávesou Alt. Keď stlačím, tak si môžem upraviť ten rozmer. Si to budem potrebovať širšie, takže do šírky to necháme takto. A upravím si aj tú výšku. A teraz nakopírujem tento obrázok. Ctrl+C. Pôjdem na tento môj obraz a dám Ctrl+V a potiahnem tým obrázkom, aby sa mi vcucol do toho môjho rámiku. Takže prvý už mám a potrebujem ten istý obrázok dostať aj sem. Takže opäť dám Ctrl+V, vcucnem ho sem a ešte raz Ctrl+V a vcucnem ho sem. Teraz ale potrebujem upraviť pozíciu tých krajných fotiek, tak aby som potom mohla z toho vytvoriť ten 3D obraz. Čiže kliknem na túto krajinu a potiahnem tie labuťky tak, aby som sa dostala, aby sa mi prekryvali s tými labuťkami, ktoré boli v strednom rámiku. Takže teraz mi to sedí, môžem pustiť a už mám dva obrázky hotové. A pôjdem na tento krajný a urobím presne to isté. Kliknem dvakrát
a potiahnem, aby sa mi to prekryvalo s tým stredným. Tak. Keď je to takto neostré, tak to ešte nie je dobré. Musíte to potiahnuť, keď vám to presne sadne. Teraz mi to sadlo. Pustím a odkliknem. Tak. A základ toho 3D obrazu máme hotový. Teraz ešte potrebujeme tie labuťky urobiť tak, aby tie krky išli aj cez toto voľné miesto. To znamená, že použijem ten istý obrázok, opäť dám Ctrl+V, ale teraz použijem odstraňovač pozadia. Odstraňujeme si pozadie z labutiek a tieto labuťky pekne umiestním. A teraz, aby sa mi oni nevcucli niekde do nejakého z tých rámikov, lebo vidíte, čo sa mi deje, keď hýbem tou myšou, tak podržím klávesu Ctrl a potiahnem si tie labučky tak, aby sa mi prekrývali s tými mojimi pôvodnými. Trošku je ten obrazok teraz veľký, takže musím si to trošku zmenšiť a snažím sa to napasovať tak, aby som to dostala presne do toho rozmeru, ako boli pôvodné labučky. Ešte mi to trošku prečnieva. Stále držím stlačenú tú klávesu Ctrl, aby sa mi to tam niekde nevcuclo. A musím sa s tým trošičku vyhrať teraz, aby mi to pasovalo na tie dve labučky. Tak. A teraz myslím, že to môže byť. Dám OK a pustím. Takže obraz by bol hotový. Maličko mi to tu nevyšlo, pretože ten obraz nemám na celú šírku, takže si to tu takto rozšírim po krajoch, aby to nebolo vidieť. Tak. Tá labuťka nevyčnievala. A keď si to skontrolujem týmto zoomom, tak si pozriem, či to mám ako tak v poriadku. Tak tu ešte vidím, že ešte ten zobáčik nemám dotiahnutý, takže ešte potrebujem potiahnuť tú labuťku trolinku doľava. Tak, už by to mohlo byť. A teraz som vytvorila ten 3D obraz. A aby to vyzeralo ešte lepšie, tak môžem ten istý obraz vložiť do pozadia, ale vložím ho rozmazaný. Čiže keď si to pozrieme v tej ukážke, ako sme to mali, tak tu vzadu, tu úplne vzadu, máme takú rozmazanú plochu, čiže tam vložíme ten istý obrázok, ale rozmažeme ho. Čiže vložím, mám to nakopírované, takže mi to teraz stlačí vložiť Ctrl+V a pôjdem na upraviť a v úpravách si vyhľadám rozmazanie, budem rozmazávať celý obrázok a dám pomerne dosť vysokú intenzitu, tak aby takmer nebolo vidno, čo je na tom obrázku, ale budú mi hrať tie farby a tie tiene a v konečnom dôsledku aj to umiestnenie tých labutiek bude dobre vyzerať. Čiže keď to mám takto hotové, tak si to odkliknem, aby sa mi to uložilo na tú fotku. Kliknem pravým tlačítkom myši na tú fotku a dám nastaviť obrázok ako pozadie. A hotovo. Vidíte, že tá labuťka má tuto niekde krk, čiže ona má tu tieň, tu má tieň, tu pokračuje, aj tu pokračuje ten tieň, takže vyzerá to veľmi zaujímavo. Tak, verím, že si to vyskúšate a dajte mi potom vedieť do komentárov, ako sa vám darilo a či ste si vytvorili nejaký takýto obrázok, prípadne priamo do komentárov prilepte váš 3D obrázok, ktorý si vytvoríte. Prajem pekný deň, majte sa.